Dobrý deň, vážení diváci. Zapálili sme už aj tretiu sviečku na adventnom venčeku. Teda sviatky sú už naozaj veľmi blízko a preto sa my dnes venujeme prípravám na tie, čiže budeme hovoriť o sviatočných aranžmánoch. Zohľadom na to, že je toto obdobie zabíjačiek, my sme navštívili aj jednu rodinu v Starej Pazove, ktorej sa ešte stále organizuje ozajstná zabíjačka. December prináša aj mnohé iné aktivity na spoločenskom a kultúrnom poli. Národnostná rada tiež zorganizovala rad podujatí, pri ktorých boli odmeny, ale aj edukácie. Na úvod iba toľko, lebo veríme, že ste pripravení na to, aby ste chvíle, ktoré nasledujú, strávili s nami. V stredu sa v Starej Pazove v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka konal kultúrny dialog a seminár pre divadelníkov, ktorý organizovala Národnostná rada v spolupráci s Ústavom pre kultúru vojvodinských Slovákov. Úvodom toho boli udelené aj ceny na literárnych súbehoch a medzi odmenenými nachádza sa aj moja kolegyňa Mária Vršková, ktorej sa dostali až 3 ceny. V kategórii divadelných textov pre dospelých prvá cena za monodramu Irena, druhá cena za hru Angie Dušičková a na literárnom súbehu časopisu Zornička v kategórii prózy Mária Vršková získala druhú cenu. V stredu 8. decembra sa v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove v popoludnejších hodinách konal divadelný seminár, ktorý zorganizovali Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Stretlo sa tu 18 účastníkov z rôznych slovenských prostredí vo Vojvodine. Išlo o režisérov, hercov a vedúcich divadelných súborov, ktorí už majú skúsenosť s prípravou divadelných predstavení aj pre deti, aj pre dospelých. V úvode programu prítomných privítal riaditeľ Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Vladimír Francisty. Cieľom takéhoto semináru je, aby sme participantov, ktorí sa dnes zúčastnili, previedli cez celý tok formovania jedného divadelného predstavenia, znamená od tých začiatkov, čiže vyberanie samého textu, práca na textu, úpravy textu, do vyberania postav, prácu na samom čítaní textu, pripravovania hercov pre herecký výkon a fakticky aj celého procesu určovania divadelnej scéne, ako aj vyhodnotenia celej divadelnej hre. Lektormi seminára boli režisér Ján Privizerský Sáča a režisér Alexander Bako zo Starej Pazovy, ktorí sa na seminár veľmi zodpovedne a dobre pripravili. Tento raz som sa na tento seminár fokusoval s tým, že znamená pripraviť skupinu, aby mohla začať pracovať na divadle. Čiže alebo na divadelnom texte, alebo vytvoriť text, alebo už to je vec samotného znamená režiséra, ktorý robí s nima. Znamená, základ je veľmi to, aby si ty doviedol tie deti cez hru, fakticky, alebo aj dokonca aj dospelých hercov, ktorý príde, neviem, z roboty, príde z fakulty, tam sa ponáhľa, tam sa ponáhľa, aby si dostal jednu homogenizáciu tej skupiny. Ja som sa v tomto prípade cez tie detské rôzne hry, či aktívne, či pasívne, či opúšťajúce, jednoducho usiloval, znamená ich doviesť do toho bodu, aby oni mohli potom už začať tam možno, kde ste zastali, možno máte učítačky za sebou, ale budem rozdeľujete text a budete sa ďalej rozprávať o postavách a tak ďalej. Znamená, tento raz som sa pripravil na tento seminár s tými detskými hrami. V teoretickej časti sa teda účastníci viac dozvedeli o príprave a úprave textovej predlohy, o práci s hercami, rovnováhe predstavenia či o etapách priebehu divadelných skúšok. V praktickej časti išlo o body ako zoznámenie sa a zblíženie, aktívne a pasívne hry a ponúknuté boli praktické rady. Účastníci si úroveň seminára pochvaľovali. Najprv veľmi ma teší, že sa toto uskutočnilo. Myslím si, že každému jednému ochotníkovi a režisérovi môže toto byť veľkou pomocou. Veľmi ma teší, že sme sa mohli takto stretnúť, aj zoznámiť s niektorými, ktorých sme nikdy nevideli. Kontakty sú veľmi dôležité, aby sme sa aj poradili, aby sme sa dohodli, aby sme si pomohli navzájom.
Teší ma, že vedúci týchto dielní naozaj výborne sa schystali na to a že tak nesebecky podelili s nami ich skúsenosti, ktoré naozaj majú. Sú to kvalitné skúsenosti. V rámci programu boli udelené ceny víťazom v štyroch súťažiach, ktoré organizuje Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Keďže tento divadelný seminár Edukácia súvisí tesne so súťažami, ktoré sme akurát uzavreli v rámci Národnostnej rady, a to boli súťaže o nový slovenský divadelný text pre dospelých a pre deti, tak sme využili príležitosť a prítomným tu účastníkom sme udelili tieto ceny. Takže boli to znamená ceny pre divadelné texty pre dospelých a deti, aj súťaže Čo dokáže pekné slovo, aj detského časopisu Zornička. Prevzala som prvú cenu za súbeh Čo dokáže pekné slovo. Som poslala dve práce a z tých jedna bola hodná prvej ceny, tak som prevzala prvú cenu. Ostali ste aj ako účastnička na tomto seminári. Ako sa vám tu páči, ako sa tu cítite a či vám ten seminár dal zatiaľ niečo také pozitívne, čo si odtiaľ odnesiete? Cítim sa veľmi príjemne, pretože ja som bola herečkou, aj hlavnou herečkou, tak všetko mi je tu príjemne, aj naučím sa niečo nové. Som sa naučila a ostala som hád ako účastník. Plánom do budúcna je organizovať ďalšie divadelné dielne, kde sa budú rozoberať iné dôležité témy. Je čas zabíjačiek, avšak súčasný urýchlený život mení obyčaje. Ľudia sa prispôsobujú situáciám a tak aj tento zvyk pomaly zaniká. Pre túto prácu sa v poslednú dobu angažujú mesiari a tých zabíjačiek, ktoré sa začínajú včas ráno a končia v neskorých nočných hodinách, pri kartách a veselej nálade čoraz je menej. Predsa v rodine Brdkovej v Starej Pazove ešte stále každoročne organizujú zabíjačku na tradičný spôsob. Razom pri vstupe do dvoru rodiny Brdkovej v Starej Pazove bolo vidno pracovné ovzdušie a dobrú náladu. Bola to ozajstná zabíjačka, lebo zoskupilo sa okolo 20 príbuzných a z tých každý vie, čo má robiť. Domáci Michal vysvetlil, že zabíjari sa zoskupili ešte pred 7 ráno a práce je veľa, lebo treba spracovať meso zo 4 ošípaných. Od rána, keď sme sa pozbierali, popili kávu, čaj, palené, potom sme išli rezať, aj potom sa prvý bravu rozoberal za fruštík, čo chytrejšie môže, že by sme išli pečenku jesť. Aj tak potom ide redom druhý, tretí, štvrtý, aj rozoberáme každý. Svoju robotu je. Ja som sa učil od mojho otca aj dedu. S nima som stával, aj som sa naučil. Koho interesuje, ten sa naučí. A koho neinteresuje, môže hľadiť, ak neproba, nič od toho. A čo je dôležité pri tom krájaní napríklad mesa? Ostrý nôž, alebo aj šikovné ruky, či všetko spolu? Všetko spolu. Aj nôž, ak nemáš ostrý nôž, budeš užlať celý deň mali. Najlepšie je ostrý nôž mať. Aj potom vedieť, kde je način zaseknúť, odseknúť, že by to pekne vyzeralo aj tak. Na poludnie sa mlilo meso pre klobásy, krájali sa škvarky a okolo stola boli muži všetkých generácií. Všetci sme hlavní tu, ak sa to, čo sa toho týka. Všetci robíme, vespolek, všetko to ide spoločne. Namlilo sa za klobásy, ešte sa mele, budú sa robiť klobásy, meso je zakončené, škvarky sa krájajú aj tak. Je ťažko toto robiť? Nie je ťažko. Kto má voľu, nie je ťažko. A vy voľu máte? Všetci, ako vidíte, mladí chlapci sú tu vedľa nás, to ide. Koľko je tu generácií? 5 kusov. Deda, starý deda, posledný už som ja, Niko Brdkov, Vlasto, unukovia tu, aj tak, jest to nás. 6 ste tu, koľko vidím, tak? No 6. Janko Šmeríko 8. Je to nás dosť. Tak je to vás dosť. A keď ide to túto prácu, kedy ste vy to začali vlastne robiť? Od 7 sme sa zišli, keď sme troška palienko, kavičko aj tak. A tak pomaly potom. A
A je niečo dôležité, vravíte, všetci sú hlavní. Vy viete, kto čo robí, alebo niekto predsa len musí povedať, ty budeš to a ty budeš to. Na tom je gazda. Povie, ty budeš to, ale v každom prípade všetci robíme všetko. Všetci vedia svoju robotu. Už sme tým uigraní, ideme si jedni k druhým aj tak. U jutarnjim časovima isto, svi zajedno smo počeli. Svako zna svoj posao i to je to. Vi sada radite šta? Menjam meso za kobasice. A koliko godina ste vi u ovoj vrednoj ekipi? Pa ima više od 15 godina. Zajedno. Znači jedni kod drugih idemo i uslužno i ovako. Ja sam tu troha kladu ohrem, ne možem, mam kuke operisanje, koljena čakam operisać. Takle pomali okolo tu, a ti to pekne tu. Rezali, ajte, rosekli popolje, ali da teraz tu završni roboti. Ako se vola, teraz glavna robota ide. Tele. A vi ste tu najstarši zabijer? Pa, tak se vodi, 74 roke. A odkedy, kedy ste začali robiť na zabijačkách? Ešte ako malý chlapec, alebo to ako sam, to bolo? Ako na veky išlo, rodina celá ide jedným druhým, tak som ja, to je už skoro 60 rokov. A čo je najťažšie a čo je najľahšie robiť na zabijačke? Nie, to nič, keď je družstvo dobro, všetko je solidno. Ni to tu ťažká i ľahká robota. Ten sa podeli, ten robí to, aj robota ide bez. Posle večeri je najťažšie. No pa keď sa začne do kartu hľadiť. Tak najprv práca, a potom pobavenie s kartami, to je tradícia. No, aj potom razlas domov, milí moji kutkoji. 4 kusy sme zarezali, po boli prosek okolo do 200 kg, ja myslím, že mali. Nemerali sme, ale ja myslím, že bolo do 200 kg. Budú aj klobásy, bude aj meso, budú aj šunky, ale budú aj majošky, matejka, škvárky, všetko z toho? Všetko sa robí, znači, bude sa aj matejka, aj majoške, aj škvárky na kraj budú. Aj klobasi. Tie škvárky sú posledná fáza v tejto práci? U nás sa, zatože sa tieto katlanky zauzete teraz za obarči, a potom keď sa vyberie obarči, s tými sa škvárky vypražajú. To obično robia ženi u nás. A títo tvoji dnešní pomocníci alebo hosti, ako ich nazvať, sú usilovní, vedia svoju robotu? Vedia, vedia. Usilovní sa, vrední sa, veselí sa. O nič menej nie je dôležitá starostlivosť o oheň, kde sa varí tzv. Obarčia. Musí dbať, aby sa to varilo, neprestávalo vrieť, tak sa pekne uvarí, aby potom všetko to majoške, mačejka boli, to sa vraví chutne, mekvo, rozvarenvo. Keď... Čo znamená, musí oheň stále horieť, musí byť silný či aký? Stále, musí horeť, održiavať ako... sa patrí riadne, myslím ono. Ni baž ani veľký, ale aby sa uvarilo čas. Hodiny ich sa krúcia, všetci sa ponáhľame voľa, kde potom musíme troška aj tak byť, čo sa vraví, ažurnejšie, aby to vypadlo, ako sa patrí. Aj tak, no aj to. Tak, ráno voda už bola prichystaná, potom, keď sa počalo robiť, potom som kúril vodu, aby bola za každého brava, a teraz to taká varenia. A nie je to nič ťažko, keď človek chce robiť, myslím, to sa musí urobiť, celý rok sme chovali svine, je tak, všetci máme, chovali sme, kto si už pozabíjal, kto nie teraz robí, ešte voľak to bude. Tentoká, takže všeobecne myslím, ono, to robota ako robota, nie ani jedna ľahká, ale keď človek má voľu, tak potom z chuti, keď sa robí, keď je dobro družstvo, organizácia, všetkej tej práci, potom sa to necíti telko. Ani únava, ani nič. Žarty najdúci, voľaké vypadnú, voľak to sa spamätá voľakýho, dejú od drov. Voľakedy bolo, prinášali sa aj cukríky, tie negro, aj mentol bombonky, to bolo dnes ráno? Áno, stajme ráno, žena každá príde. Tento, ona doniesie kapsielku s bombonami, aj každý ho ponúkne s bombonami. Každý si zoberie bomboni. Teda na výber. A potom, keď príde večer, aj tá družba, aj to mi spomínali, u vás tiež praktikujete kamarátenie, karty, no, dobrú náladu. Áno, keď posle večeri sa tento obično karťame, ak voľakto si zaspieva, voľakto si spievavali ľudia, ale
teraz starši už malo ih jestu, takže nemeri, že budeme spievať, ale kačice myslím, že sa bome. Už ste možno aj unavení, či ešte nie? Pa nie, ja myslím, že ešte nie. Keď klobasy nadieme, potom to bude okolo 150-160 kg klobasov, takže načne to urobiť, pokvačkať aj tak. V druhej časti dvora skupinka žien čistila črevá a starká Anna, najstaršia domáca, s jej pomocníčkami prezradila, že im žiadna práca nie je ťažká a zaspomínala si na voľakedejšie zabíjačky. Ako robím sme voľakedy, tak robím aj teraz. My máme ešte stále zabíjačku veľkú. Ešte sa radosť je to aj. Nie je to len zabíjačka, je robota veľká, ale je aj radosť. Všetci sme tu dovená aj pekná. Aj. Čo treba vedieť? Čo je najdôležitejšie? Ich rozobrať, ich umyť, pokrájať do vápna, do soli, do vína, do cibuli. Nie je to len tak, aby bolo cístvo, aby sme aj my boli spokojní, aj tí, čo dostanú od nás. A vy ste tu najstaršia zabíjarka teraz? Najstaršia. My sme tu veľmi mladí prišli bývať do tohto domu, aj máme zabíjačku od ako sme prišli bývať. Na veky nás bolo viac od 20, tak okolo 20 na veky sme boli, ako aj teraz. Tak isto, lievať vodu do črevov, hľadiť ako druhý robia, tak sme sa naučili, čo tie staršie robili, my sme hľadili, teraz vieme my, teraz sa už mladšie učia, aj tak. Možno táto robota je ešte niečo pekné, zaujímavé. Muži mi tam povedali, že keď príde večer, keď sa všetko zakončí, oni si sadnú a hrajú karty. A čo vy budete robiť, ženy? Ani sedieť a my sa dobre, naše ženy sa chcú niekedy aj karťať. A my nie. My hľadíme albumy, vraciame sa na zadok. Pekná je to pamiatka. Kto zomrel, ním to nás tých, je to mladší, starší pomreli. Ja som najstaršia teraz. Vy ste jedna z tých pomocníčok. Čo je vaša úloha? Vy ste Anna Mrvová, tak? Áno, dneska som rozoberala, pa sme umývali tieto čreva, tak sme z počiatku a teraz máme zase položili do soli, do cibuli, do vína. Teraz budeme zase ich ponovo umývať aj misia to, aby nemali vôňu aj tak, inak sa čisté. Od koho ste sa vy to učili robiť? Pa tak, keď sme prišli, tak zmysleli sme sa naučiť aj od starších. Boli staršie zabijárky a už sme my teraz medzi staršími aj zo starou materou aj. Tak. Dobre, že dnes nie je chladno, tá voda je studená, teplá, alebo aká sa používa? Taká teplá voda, aby sa to umylo, musí byť teplá voda. Hovorili mi muži, že oni si ráno vypijú kávu, pálené. Vy tam tiež máte kávu, alebo aj niečo ostré, aby vám bolo teplejšie? A nie, kávu aj čaj si dáme aj tak. A koľko je to ťažko? Koľko sa vy tešíte na zabíjačku, alebo si niekedy pomyslíte, že dokedy to už bude? Pa radosť je to. Chodili sme z každú sobotu, víkendy boli zabíjačky a teraz máme len túto jednu zabíjačku, tak poci okolnosti, ale radosť je to ísť. U Brdkovcov bolo na zabíjačke 8 rodín a vraj preto aj nevesta zo svokrov nachystali 8 druhov koláčov. No kuchárky, ktoré boli v kuchyni, sa rozhodli, že upečú aj sadlovníkové, ako čo sa to robievalo v minulosti. Čo potrebujeme? Múku, kvásať, sálo. Za to sa sálovníke, že frišku o sálo, voľa kedy nebol zamrzávač, tak sa upieklo z frišky o sála sálovníke. Makovie, pekmezovie, orechovie, tvarohovie. Vy ste mi hovorili, že pripravujete koláče a domov potom balíte aj tzv. Batošťoke. No, ešte aj batošťoke domov. A koláče ste aké robili? A to robili tieto moje dievčence, moje nevesty. Tak ja som bažení nerobila. Je to saláma orechová. Plazmový rolát, plazmová oblátka, biela pita, medová pita. To, čo sa... My ešte stále tak máme voľako. Aj v našej rodine každý dom voľačo inovo spremov. Tak sme si tu zdali do zvyku. Tak. Práce je veľa, ale treba to všetko ukončiť, veď zabíjačka býva raz v roku. Večer si všetci sadnú k večeri a potom bude nasledovať družba, možno si aj karty zahrajú. Do následovného dňa, keď prídu na fruštike, za ktoré gazdina podľa tradície uvarí kapustnicu. A po jedle ešte zostane času na rozhovor a plány pre nasledovnú zabíjačku.
Vjadošnje svijatke su asi tije najkrajšije svijatke. Prave preto, lebo už vopreda i celi mesijac kvor si pripravuje me ozdobi, a rozmišlja me o tom, že ako ozdobi me vjanočni stromček, čijaka to buđe ozdoba na stolje pri svijatočne večeri, alebo napriklad ako si ozdobi me a i celi dom, možno terasu, okna, dvere, a tomu podobne. Tije vjanočne, a novoročne aranžmani, takzvane ikebane, su veľmi popularne, a mi v pokračovanju i programu budeme hovoriť, čiže pozrieme si spoločne, ako tie robí jedna naša spoluobčianka. Začiatok decembra, začiatok adventného času. Asi každá alebo väčšina gazdiniek v domácnosti chce mať tú domácnosť útulnú, pretože úplne inak vyzerá napríklad stôl, keď je len čistý, alebo keď je na stole obrus, alebo keď je na tom obruse napríklad misa s ovocím, alebo keď je na stole aj nejaká vianočná dekorácia alebo adventná dekorácia. A ja som si ešte pred koronavírusom na jednom bazáre všimla Anna Máriu, s ktorou sme sa dnes stretli, a ona predávala krásne, prekrásne dekorácie a mňa to tak motivovalo. Práve teraz je ten čas, aby sme sa o tom porozprávali. Veľmi pekne ďakujeme, že ste nás privítali u vás doma. A najskôr ma zaujíma, koľko rokov sa už tomu venujete a vlastne aké boli tie začiatky, ako ste prišli k tomu nápadu, k tej idei, že budete vyrábať také krásne ozdoby. No, začalo to pred 5 rokmi. Celkom náhodou, vlastne ja som od naveky som si proste chcela vyrábať také drobnosti pre seba. Potom to boli také ozdoby novoročné, medovníčky, a konkrétne týmto vianočným dekoráciám prešlo to tak, že dostala som nejaký aranžman s kvetami k meninám. Bolo to na takej ako drevenej podlohe, vlastne na tom drevenom základe. To sa mi veľmi zapáčilo a potom som si do toho položila tie také ozdoby novoročné a spravila si aranžman pre seba. Keďže mi to bolo také zaujímavé, zaprosila som môjho brata a vtedy môjho frajera, aby mi vypílili vlastne tie pníčky. Aby vám pripravili tie drevené základy? Áno, aby pripravili tie drevené základy, tak som najprv robila proste pre svojich blízkych. A ten rok, ja neviem, či to bol prvý bazar, alebo už ktorý, hlavne, neviem, už ani asi nás Marina oslovila, či by sme sa chceli zúčastniť, keďže som ja tie fotky dala na Facebook. Tam ona aj videla, spýtovala sa proste, či sa chceme zúčastniť. Tak som ja súhlasila a ten rok sme boli prvýkrát na bazáre. Ľuďom sa to veľmi páčilo. Vlastne bolo to niečo možno nové. Nové, iné, originálne, iné, a vyzerá to naozaj krásne. A to mi bola vlastne motivácia, aby som sa venovala tomu aj budúce roky. Tak už to následovný rok bolo oveľa organizovanejšie. Idei boli iné. Začala som sa tomu venovať vlastne samej výrobe aj začiatkom novembra, ale počas celého roka som si chystala vlastne materiál. Zbierala také rôzne prírodné materiály, ktoré potrebujem na výrobu, a proste, no to tak začalo. O materiáloch sa ešte budeme rozprávať, ale teraz ma zaujímajú tie idei, nápady. To všetko z vlastnej hlavy alebo internet? No ja myslím, že dnes každý si pozrie na internete, no to je vlastne tá idea základná. Často sa mi stávalo, že som videla niečo super na internete a skúsila som to sama urobiť. Nikdy to nemôže byť tak, ako čo je na internete. Niekedy to vypadne aj krajšie. Vlastne každej tej nejakej idei proste sa dodá tá nejaká svoja áno, idea, svoje, vznikne vlastne niečo nové. No ja poviem, taká rozprávka proste. Dajú sa urobiť dva úplne rovnaké identické venčeky? Nie, vlastne môže to byť len akože na približne, ale nikdy to nemôže byť isté. Pred nami sú novoročné zimné adventné ozdoby, ale okrem týchto zimných možno aj nejaké iné k iným príležitostiam, k iným sviatkom robíte? Robila som k narodeninám alebo k nejakým výročiam, ale proste sú to také nejaké iné dekorácie. Som to robila pre seba a naozaj pre svojich blízkych. Robila som napríklad zo zrniek kávy také nejaké dekorácie. No, napríklad aj táto? Áno, tá. Taká dekorácia vyžaduje veľmi veľa času, proste zrnko po zrnko, a
No, vravím, nemala som času sa venovať proste, aby som to vyrobila viac, aby som to mohla aj predávať. Zaujíma ma tie materiály a vlastne tie výsledky vyzerajú krásne, kvalitne aj preto, lebo tie jednotlivé časti vyzerajú kvalitne a draho. Odkiaľ získavate materiál a aký materiál najradšej používate? Najviacej prírodný materiál. Vlastne, ako čo som aj povedala, počas celého roka si zbieram či šišky, žalude, gaštane, makovičky. Sama si vyrábam nejaké ozdoby, napríklad tieto hviezdičky. Aj keď sa zdá, že možno tá výroba sa mi z toho aranžmánu jednoduchá, proste vyžaduje veľa času, lebo načím to proste pripraviť. Tie šišky napríklad, keď ich nazbieram, umýjem ich, potom ich farbím, drevo načím vypíliť, vyšmirglať, potom tie ozdoby, vlastne tie figurky načím najprv nechať nech sa osušia, potom ho farbiť. Takže vyžaduje to naozaj dosť času. Keď je to všetko na hrobe, tak to už potom ide ľahšie. A proste niekedy to sa spraví aj za hodinu, keď sú hotové. Keď je všetko pripravené. A niekedy proste som sedela nad tým aj 4 hodiny a skladala šišky tak, onak. Proste niekedy sa stalo, že som zbúrala celú ikebanu, lebo sa mi to nepačilo, ľahnem si spať a proste tá idea mi príde. Ale no... A ešte mňa zaujíma, okrem tých prírodnín, tu vidím aj nejaké veci, ktoré sa asi kupujú, napríklad takéto postavičky, sviečky, jelenček. To si nejak cez internet, alebo tu v Pazove v obchodoch zaobstarávate? Aj v Pazove obchodoch, aj cez internet, je to myslím naozaj rôzne stránky, takže väčšinou sa vravím, snažím to, čo si môžem sama vyrobiť, to si sama, proste niektoré veci sa musia kúpiť, sviečky, tie ozdoby, guľvočky, proste aby to dalo... A počas toho lepenia, výroby, máte rada, keď ste sama, ticho, alebo počúvate nejakú hudbu? Akú atmosféru máte pri tom rada? Počúvam mnoho hudbu normálne, ale väčšinou som si to, ikebany som robila večerom. Znamená, navyky mi tu bola mama, ona mi bola veľmi veľká pomoc od začiatku. Spolu sme vyrábali tie gule z motúzov, alebo proste naozaj sme sa spolu venovali tomu. Normálno tu ja by kritikovala, aby pochválila. A večer som to robila večerom. Znamená, už to bude tak 10 hodín, ja sa chytím. Niekedy som vedela aj do rána robiť, keď nejdem ráno do roboty, tak sa to stalo, že do 4 hodín ani nepozriem na hodiny a ono potom svíta. Potom je to taký relax pre hlavu. Čo je tu v tejto škatuli, keď sa rozprávame o tých všelijakých konkrétnych materiáloch a pomôckach? Ak by si možno niekto chcel doma niečo podobné vyrobiť, čo všetko na to potrebuje? No najprv potrebujeme takú drevený ten základ. No všetko závisí, akú dekoráciu si chcete vyrobiť. Je to napríklad takto, alebo ako som povedala to... A tu ešte vidím aj nejaké protišmykové. No. Tak to je do detailu premyslené. Drevo, ako som povedala, vypílené, je to ten základ. Väčší, menší, proste závisí, aký máte stôl, ako chcete dekoráciu. Potrebujeme potom sviečky. A toto je aj s niečím, to je kokos, alebo... Kokos. Naozaj? Naozaj. Krásne. Potrebujeme sviečky, teraz závisí 1-4, proste zazvrojím, ako si chcete dekoráciu vyrobiť. A pardon, ako tam tie sviečky držia, že sú také stabilné? Zalepne. Lepíme, ja používam tento... Tu pištoľ, lepidlová pištoľ. Tak, horúce lepidlo, tak všetko vlastne s tým lepím. Potrebujeme jedličku, alebo umelú, alebo... Toto je živá? Živú jedličku, áno. A pardon, kedy ste robili túto ozdobu? Toto sú ozdoby, vlastne aranžmány, ktoré mi zostali od vlani a tohto roku som vlastne dnes, pred ako čo ste prišli, som potom dodala tú jedličku. A ja neverím, že od vlani toto neopadalo. Nie, toto je teraz dodaté. Dodaté aha, je teraz aha. A základ rozumiem. Je vlani. No, potom potrebujeme, napríklad môžu sa použiť aj toto také gule, čo sme robili... Vravím z motúza, čo sme si vyrobili. Takže fantázii sa medze nekladú a najprv treba čo najviac tých drobností nahromadiť.
Nejaký sprej som tam videla. Áno. Ten je na čo? Ja ho používam, je to taký s týma... Trblietkami, áno. Takže proste to už na samom konci, keď je dekorácia hotová, ja posprejujem a dodam ešte tie trblietky, ktoré môj manžel veľmi má rád. Má rád, alebo... Veľmi má rád. Keď potom treba s vysávačom chodiť, alebo... Tak je to vlastne po celom dome, ale ja proste chcievam tento period adventný, vlastne celý december je taký proste sviatočný a preto aj najviac sa venujem týmto vianočným dekoráciám, lebo ma to najviac nejako baví a proste má ten celý december má tu nejakú svoje čaro. Áno. A ešte ma zaujíma, hovorí sa, že obuvník chodí bosý a vy keď vyrábate tieto vence, niektoré možno darujete, predávate, u vás doma v súkromí máte počas decembra na stole takú ozdobu? Mám. Stávalo sa, že ma stojí a vôbec si nezapalím sviečku, lebo mi je akože ľúto, ale mám, áno. Toľko krásnych vencov, ozdôb a zimného vianočného materiálu tu bolo, že ak sme vás trošku inšpirovali, tak si nahromaďte všelijaké drobnosti, prírodné alebo kúpené a skúste si aj vy sami doma vyrobiť takúto krásnu ozdobu. A v pondelok 6. decembra v galérii Miry Brdkovej v Starej Pazove v podvečerných hodinách otvárala sa výstava, na ktorej si návštevníci až do 10. januára nasledovného roku môžu pozrieť zaujímavé, pestré obrazy, aj sochy od autorov akademických malierov zo Starej Pazovy. Autorov je 9 a predstavujú svoje nové diela, plné farieb, geometrie, hĺbky, symbolov. V galérii Mira Brdka v Starej Pazove výstavné priestory nikdy nie sú prázdne. Korona, nekorona, výtvarníci sú stále aktívni a majú čo ukázať. Po 2 rokoch sa na rovnakom mieste opäť stretli akademickí umelci zo Starej Pazovy, aby verejnosti predstavili ukážky svojej plodnej práce. Od 2017. roku, každé 2 roky, znamená bienálne, máme staropazovských výtvarníkov, znamená akademických výtvarníkov. Neviem, čo sa týka mesta Stará Pazova. Znamená, tento rok sa zúčastnilo 9 autorov, máme 17 prác. A znamená, začali sme 2017. tak je 2021. To je už naše 3. stretnutie. Vždy ma teší, keď sa stretávame my výtvarníci, zvlášť tu zo Starej Pazovy, tak táto bienálna, ako som už povedal, už 3. krát sa zúčastňujem. Ale na všetkých ostatných výstav, tu, čo sa týka Starej Pazove, tiež ako vystavujem. Ako by ste zhodnotili tento rok pre vás ako pre umelca? Či bol plodný, či ste mali dosť aktivít, ako by ste to zhodnotili? Pre mňa bolo aktívny rok tento a je tak tiež povedať aj minulý. Minulý rok som viac tvoril ako ateliéry a tento rok je nejak ako výstavný rok. Znamená, mal som výstavu Ústav pre kultúru vojvodianských Slovákov v Novom Sade. Teraz polovicom mesiaca bude zase bienále Bačský Petrovec, znamená výtvarníci slovenského pôvodu. To je už od tam od 90. rokov trvá tá výstava. Ja som sa zúčastnil už jedno 10-15 krát môže byť. Kto sa bližšie zaujíma o výtvarné dianie v staropazovskej obci, asi by vedel rozoznať rukopis či štýl našich umelcov. Ján Agarský maľuje na prvý pohľad abstraktné obrazy, no v každom diele sa ukrýva kus reálnej krajiny. Na tejto výstave mám 2 obrazy.
to su stilizovane krajinki. Jedna krajinka je tuto akože zo Srpska, Srijem, a druga krajinka su u Pijenjini, to je vlastne časť Oravy, tam znamená na hranice s Poľskom. Tie motívy opakujem často, varírujem. Vlastne ja svoje práce, keď robím, chcem povedať, že robím na základe niečoho reálneho a potom to prerábam, transformujem a prepracovám ateliéry a potom z toho sa zjavia často abstraktné obrazy, ale ktoré majú pôvod niekde v nejakej krajinke. Čo sa mňa týka, ja som celkom spokojný, dosť výstavu, mal som samostatnú výstavu v Belehrade začiatkom roka, potom ešte nejaké výtvarné plenéry, tu v Srbsku, niečo na Slovensku, potom bola výstava aj v Rúme, zdá sa mi, tohto roku, potom mám ešte raz idúci týždeň v sobotu v Kisáči výstava akademických maliarov, študentov a profesor, to, čo bolo v Krajskom múzeu v Rúme. Znamená, tá výstava sa zopakuje v Kisáči a potom 18. bude bienále slovenských akademických malierov vo Vojvodine, v Srbsku vlastne. Takže tohto mesiace budú ešte dve výstavy minimálne. Aký je na výstave obraz s témou podmorského sveta, ten istotne maľovala známa mladá maliarka, ktorá vo svojej tvorbe využíva najmä širokú škálu modrých odtieňov. Tu sa predstavujem s touto veľkou svetlou slikou, ktorá je na tému podvodného sveta. Ona je jedna jediná, ale je za to veľká, takže ako je u stvari dve slike. Táto izložba mi je posebna zato že se tu predstavujem so svojima kolegama, ktorí sa isto akademski slikari iz Pazove. Aj na tento način môžeme vidieť, kto čo robí aj koľko napreduje. A ako sa vám páčia tie diela kolegov? Pa ja som oduševená, ako moji kolege napredujú, robia, takže mi je drago, že som deo nich. A ako by ste zhodnotili, prekomentovali tento rok, ktorý uplynul, ako čo sa vás týka? Boli ste aktívna, maľovali ste, mali ste výstavy? Za mňa tento rok bol super, zadovoľná som. V tomto decembru mám 6 kolektívnych izložbov, aj pre toho som mala dosť izložbov, takže ja som sasvim zadovoľná, lebo tento rok aj uopšte do teraz, toto mi je 95. kolektívna izložba. Vystavujem dva obrazy, je to z cyklu, z veľkého cyklu, teda z cyklu, z ktorou som vystavoval teda i zo svojho dcera v Novom Sadi, ako jedna plus jedna. Pravda, že ja som vystavoval tieto obrazy a moja dcera celkom iné, teda čo sa predstavuje tu na tejto výstave tiež s dvomi grafikami. A čo pre vás znamená táto výstava? Tešíte sa? Pre mňa, nemôžem povedať tak, čo znamená, ale je pekne vidieť nás ako pazovských maliarov, že sme na jednej kope, a že nejaký taký súhrn môj je veľmi taký pozitívny, každý ide svojou cestou a môžem povedať, že ako každý, čo sa prezentuje tu na tejto výstavi, teda sú to naozaj dobré obrazy a ako celok veľmi, veľmi som spokojný a veľmi, veľmi je to dobré. A porozprávajte nám, ako prebehol tento rok pre vás ako pre maliara? Či bol aktívny, či ste spokojný, ako prebehol rok? Pre mňa bol dosť aktívny, teda zúčastnil som sa, teda ja som mal dve výstavy teda v Novom Sade, jednu za svojho dceru ako jedna plus jedna a jednu som mal ako samostatnú výstavu. Moja dcera mala teda výstavu v Apatíne aj v Gornom Milanovci, teda ona bola trochu aktivnejšia so svojimi prácami. Bienále, na ktorom sa predstavuje 9 autorov zo Starej Pazovy, potrvá do 10. januára. Ľudze vytrhne nás, aby nás zachvátila.
Nekaždodenný zážitok mali sme v Staropazovskom evanjelickom kostole v prvú adventnú nedeľu, ale aj v stredu 8. decembra, keď vystúpili hudobníci svetového mena a predviedli diela známych skladateľov na basoch. Bol to koncert 4,5 kontrabasov. Koncert kvartetu kontrabasov v Starej Pazove v Slovenskej evanjelickej cirkvi začal sa benátskymi tancami zo 16. storočia. Po nich nasledovali Bachove skladby Mokrencove, Čajkovského až po Manciniho Pink Panthera. Vedľa Ľubinka Láziča z Vojky v kvartete kontrabasov boli aj ďalší umelci svetových mien. Jošt Lampert z Ľubľany, Zoran Markovič, profesor na Hudobnej akadémii v Ľubľane a riadny profesor na Akadémii hudobných umení v Belehrade Slobodan Gerič. Prvý put sam u Vojvodini, prvi put sam u ovoj predivnoj crkvi. Ja ne mogu da verujem da sam u Srbiji doživio da je ovako puna crkva bila i da je takva energija bila u publici da jednostavno nas je nosila i jednostavno tu se vidi da su ljudi jednostavno upijali svaki ton koji smo mi večeras osvirali. To se redko kad dogodi. Ja sviram od Norveške do Španije redovno na svim festivalima komorne muzike. Ali ovo što sam večeras doživio ovdje u Pazovi, pa ne mogu sebi doći, evo, da vam kažem iskreno. Potpuno sam pod pozitivnim utiskom posle koncerta ovako, sad sam nekako usplahiran. Zahvaljujući Ljubinku Laziću, evo već drugi put sa ovim kontrabasističkim programom se pojavljamo u Pazovi. Bili smo tu u februaru 2020. neposredno pre epidemije. Tako da uvek ima puno publike, zahvalne publike koja zna da ceni i da osluša ono što mi ponudimo, tako da je svakako zadovoljstvo i da smo otvorili eto 30. jubilarnu basomaniju, festival kontrabasista koji organizuje Fakultet muzičke umetnosti u Beogradu, evo večeras ovde. Bol to nekaždodenný, priam neuveriteľný večer uzhodli sa hudobníci ako aj vyše 100 návštevníkov, medzi ktorými neboli iba Staropazovčania, ale aj hostia zo susedných miest, z Batajnice, Nového Sadu, Zemunu. Týmto koncertom vlastne odštartoval 30. ročník festivalu Basomania, ktorý prebiehal 4 dni v Belehrade. Igor Feldy, farár Staropazovský, ako hostiteľ, na začiatku programu vítajúc všetkých povedal, že takéto podujatia prispievajú k harmonii predsviatočného obdobia a pozval novinárku Andželku Máli, aby zapálila 2 sviece na adventnom venčeku, lebo bol to jeden z adventných programov a humanitárneho charakteru. My máme tradíciu adventných koncertov a zaradili sme vlastne do toho cyklu aj tento koncert, tento koncert, ktorý sa týka basových nástrojov. Oni už raz tu na vystupovali, teda Ľubinko a tá jeho skupina, tie 4 basy. Bol vynikajúci, ja myslím, čo sa týka tej strany aj návštevnosti ľudí. Sme veľmi spokojní, že toľko ľudí vlastne prišlo. A teší nás, že aj tento koncert bol aj toho diakonického rázu, teda zbierali sa financie pre naše síroty a adoptované deti, ktoré podporujeme v Kenii a v Afrike. Aj tohto roku sme vďační Pánu Bohu, že môžeme organizovať koncerty. Bude aj na 3. adventnú nedeľu tu na v kostole ekumenický, diakonický alebo humanitárny koncert, keď vlastne si uctíme a Pánu Bohu budeme ďakovať za 20 rokov pôsobenia nášho chóru Týlia, ktorý spieva aj pri našom cirkevnom zbore, ale aj pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Janka Čmelíka. Organizátorom podujatia bolo Stredisko pre kultúru Stará Pazova v spolupráci s Ľubinkom Lazičom a zastrešovateľom je obec Stará Pazova. Umelci z kvartetu 4,5 kontrabasy svoje vystúpenie 8. decembrový večer v Starej Pazove ukončili s búrlivými potleskmi a makošvilým cirkusom Vals a Organik, ktorí hrali na bis. Zimné dlhé večery sú vhodné na čítanie a preto v pokračovaní nakúkame do literárnej ponuky, ktorú si možno zadovážiť na Pazovskej fare. Vážení diváci, srdečne vás zdravím v relácii Hrad prepevný. Dovoľte mi, aby som vám v tejto adventnej dobe, keď už práce sa umenšujú v poliach, záhradách a my ľudia máme viacej času venovať sa tomu, čo chová našu dušu, a to je Božiemu slovu, preto aj v cirkvi našej organizujeme viacero aktivít, počnúc od rorátnych služieb Božích, biblických hodín a iných podujatí, koncertov všelijakých.
Tak podobne by som vás chcel povzbudiť k tomu, keďže verím, že mnohí z vás prídete práve v decembri sem do tejto kancelárie za svoj členský si vyplatiť. A tu budete vidieť množstvo všelijakých zaujímavých, verím, kníh. Kníh, ale aj časopisov a inej literatúry, ktorú si môžete zabezpečiť, kúpiť, niektoré z nich môžete dostať aj zdarma. Taktiež vo štvrtok, každý od 9. do zvonenia, sestra archivárka a kostovníčka zväčša sedí, ak nemá niečo dôležité iné, na starej fare, kde sa ponúkajú tisíce kníh na čítanie po slovensky, nie len z duchovnej, ale aj z národnej a iných oblastí života. Naša cirkev je cirkvou slova. My žijeme z Božieho slova. Pán Ježiš povedal, ak zostanete v mojom slove, budete moji učeníci. To, čo sú pre našich bratov a sestry pravoslávnych napríklad ikony, tie obrazy, to je pre nás evanjelický spevník, to je pre nás Biblia. Čo sú pre nich všelijaké brojanice a podobné veci, je práve čítanie Božieho slova. Teda na rôzne spôsoby prichádzame k tomu istému spasiteľovi Ježišovi Kristovi, ak on prebýva, požehnáva to, čo konáme. No a my sme presvedčení, že zostať jeho slove, teda čítať Bibliu, je to najdôležitejšie. Neviem ako vy, ale človek pre každý deň potrebuje byť povzbudený, inšpirovaný, pozdvihnutý. Ja ak si neprečítam z Božieho slova aspoň jednu vetu, ja som ten deň akoby stratený. A v tom Božom slove Pán Boh nás teší, usmerňuje, niekedy aj napomína, aj karhá. A preto je dobre mať svoju vlastnú Bibliu. Naši predkovia spevník a Bibliu držali na hlavnom stole v obývačke, aby každý deň mohli v nej zalistovať. Náš reformátor Martin Luther povedal, každý deň si verný kresťan prečítaj aspoň jeden žalm aj jednu kapitolu z Novej zmluvy z učenia Pána Ježiša Krista a budeš požehnaný, budeš šťastný vo svojom živote. Teda, ak nemáte doma Biblie, tak si môžete zabezpečiť, kúpiť celú Bibliu a taktiež môžete tu na aj zdarma dostať novú zmluvu so žalmami a prísloviami, ktoré delíme, ďakujú z organizácií Gideonity. Taktiež, okrem Biblie, môžete si tu nás zabezpečiť aj knihu, ktorá vysvetľuje niekoľko biblických citátov. Každý deň, to je tzv. Denné čítanie. Teraz ponúkame toto vydanie Smiežiť pre Krista, kde farári najmä zo Slovenska, ale aj z iných prostredí a iní teológovia prichystali také krásne denné zamyslenia. Okrem toho, tu sú aj odkazy na biblické texty, ktoré si môžete prečítať, na pesničky, ktoré si môžete z evanjelického spevníka tiež zalistovať, krátka modlitba a hlavná myšlienka. Toto je takým pekným povzbudením na každý deň nášho života. Ďalšia vec, ktorú ponúkame tu na v cirkvi, je samozrejme evanjelický kalendár, kde si môžete vidieť, kto kedy má meniny, vedieť, kedy sú cirkevné sviatky, kedy máme všelijaké iné udalosti a príležitosti v rámci cirkevného roka. To, čo vrelo odporúčam a týka sa vlastne všetkých našich slovenských prostredí a cirkevných zborov, je ročenka. Ročenka niekedy bola veľmi populárna. Ja si spomínam aj tí ľudia, ktorí nechodili riadne do kostola. Nebolo možné, aby doma nebali okrem Biblie spevníku aj každý rok ročenku, aby sa naučili, aby prečítali, čo sa deje v iných našich prostrediach cirkevných, čo sa deje všeobecne na tých najvyšších zasadnutiach, synode, synodálnom presbyterstve. Tu nás sú aj také historické úvahy pre rôzne jubileá, ktoré mávame každý rok. Ale čo je najzaujímavejšie, sú práve tie správy. Správy zo všetkých našich prostredí, ktoré farári napíšu, aby to mohli čítať aj z iných cirkevných zborov, aby sme vedeli, čo sa kde deje. Potom máme čas, ktorá sa menuje naši jubilanti, teda ktorí cirkevní predstavitelia alebo laickí vedúci majú svoje výročia životné alebo manželské. A taktiež sa dozvedáte,
kto odišiel pred Pána Boha, teda spomienky na našich zosnulých. Tu je aj adresár, finančné záležitosti celocirkevné a na konci aj evanjelický kalendár na rok ďalší, ale aj na ten tam. Lebo často sa pýtame, že kedy je Veľká noc, povedzme si aj o 2 roky, podľa toho čak určujeme aj kedy bude konfirmácia, či náhodou sa nám nepoklopí, ako to hovoríme, povedzme si Veľká noc s tou poslednou nedeľou v apríli, keď organizujeme konfirmáciu. Evanjelický hlasník je mesačník našej cirkvi, ktorý v poslednú dobu naozaj kvalitne a krásne spracovaný. Nie len čo sa týka obsahovo, ale aj graficky, teda všelijaké dobré príspevky tu môžete vidieť. Taktiež aj správy z celého evanjelického sveta, aj vôbec kresťanského. Taktiež všelijaké veci, ktoré sa dejú ešte podrobnejšie v iných cirkevných zboroch, ako je to v Ročenke. Je tu časť aj pre naše deti, ktorú tiež si môžete tu na prečítať. Teda také duchovné povzbudenie, myslím, že je predplatné na celý rok, na tých 11 alebo 12 číslov, 500 dinárov. A ak nie ste v možnosti riadne chodiť do kostola, to sa keď príde delí po službách Božích, vieme to zorganizovať, že nájdeme niekoho z vašej ulice alebo z blízkosti, kto chodieva sem do kostola alebo na faru, aby vám to priniesol. Teda stačí sem u brata pokladníka sa zapísať, vyplatiť a veríme, že zorganizujeme, aby ste riadne dostávali, len treba to naznačiť, že možno nemôžete prísť si prevzať sami. Okrem toho máme aj krásne knihy, ktoré môžete si prečítať. Táto je zvlášť zaujímavá od Kataríny Verešovej, Nezábudky Ľudmily Hurbanovej, ktorú, ak ste ešte neprečítali, myslím si, že každý Pazovčan by si mal to prečítať, lebo týka sa posledných 100 rokov starej Pazovy. Čo sa dialo? A to nie len v tom cirkevnom živote a farárskej rodine Hurbanovcov, ale vôbec aj celej našej starej Pazove. Lebo ten život, najmä v tej minulosti, sa všetko viac menej odohrávalo okolo cirkvi, školy. A tu je to všetko tak pekne, alebo väčšia časť toho, zapísané na základe všelijakého materiálu, ktorý našla naša archivárka v našom ústrednom archíve. Potom tu máme všelijaké iné knihy, literatúru. Mnohí neviete, kde si môžete zabezpečiť, teda tu na aj tento náš funebral, ktorý je spevník pre pohreby. Niekedy bolo obyčajov, že všetci, ktorí prišli na pohreb, spievali. Tak vám vrelo odporúčam. Viete, ten pohreby sú spoločná aktivita všetkých, ktorí tam prídu. Keď sa naši pravoslávni bratia a sestry prežehnávajú a tak vyjadrujú svoju patričnosť k Pánovi Ježišovi a k jeho cirkvi, pre nás evanjelikov je to používanie funebrala, teda spievanie tých pesničiek alebo sledovanie toho textu, lebo to je tá spolupatričnosť. Tedy vyjadrujeme vieru v Pána Ježiša Krista, keď sa snažíme aj nábožným spevom potešiť zarmútených. A verím, že každý jeden z nás je rád, keď na pohrebe jeho blízkych príde veľa tých, ktorí spievajú, ktorí potešia. Žiaľ, žijeme v takej urýchlenej dobe a najmä to v mestách prítomné. To som videl aj v Bratislave, že málo je tých, ktorí spievajú. Ale predsa sme mi prostredí ešte dosť veľké na to, aby sme mohli mnohí prísť na pohreb, zobrať si tento náš funebral a pod vedením brata kantora spievať na útechu zarmúteným a na slávu Božiu a nehanbiť sa za svoju cirkev a za vieru v Pána Ježiša Krista. Tu sú aj ďalšie knihy, ktoré sa týkajú cirkevného života, pašie, potom také knihy, ktoré povzbudzujú našu vieru, životopisy všelijakých ľudí, ktorí svojim životom dokázali, že sú praví kresťania. Potom tu máme aj CDčka, či už nášho speváckého zboru, chóru Tilia, alebo aj iné CDčka. Knihy z dejín, táto najmä, ktorá vyšla v roku reformácie, kde je v obraze a v slove vlastne celá naša cirkev prezentovaná
A potom máme aj také z prostredia, v ktorom sme, teda knihy od Branka Orešťanina, Stará Pazova, Vojvodina, Sriem a všelijaké štúdia, napríklad o profesorovi Michalovi Filipovi. Teda vráťme sa k tomu slovu, k slovu Božiemu a k materinskej našej reči. Ak budeme používať, čítať, ak sa budeme duchovne krmiť, budeme o mnoho bohatší, šťastnejší a Pán Boh nás bude žehnať a sprevádzať týmto životom. Ďakujem vám za dnešnú pozornosť a nech vás Pán Boh ochraňuje a vedie aj v týždni, ktorý je pred nami. Amen. V priebehu minulého týždňa prebiehala zbierka pre second-hand bazár, ktorý tradične organizujú ženy v rámci Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove a na budúci týždeň sa bude konať aj predaj, a to v termínoch od 14. po 19. hodinu na Starej fare. Zajtra je Lucia. Určite, že ste si žitko už posiali a deti, ak je to tradícia vo vašej rodine, budú očakávať darčeky, samozrejme, ak boli dobré. A my sa pokúsime byť usilovní aj na budúci týždeň a pripraviť pre vás zaujímavé obsahy. Do nasledovného vysielania želám vám všetko dobré. Dovidenia.